prítomných. Chcem vás privítať na 39. neplánovanom zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Dubnici nad Váhom dňa 29.11.2018. Ja by som mohol na začiatku prečítal pár listov od pána primátora, ktorý sa nemôže zúčastniť tohto mestského zastupiteľstva. Je to posledné mestské zastupiteľstvo vo volebnom období. Není počuť? Nie. Haló. Raz, dva, tri. Výborné. Tak ešte raz opakujem. Na začiatok by som chcel prečítať pár listov od pána primátora, ktorý vás všetkých pozdravuje. Je to posledné mestské zastupiteľstvo vo volebnom období 2014-2018. Tak mi dovolte na úvod prečítať od neho voľaký materiál, ktorý sa chce teraz samozrejme aj rozlúčiť ako z jeho primátorovaním počas posledných 12 rokov. Tak, vážení prítomní, tento deň, keď sa k vám prihováram z pozície primátora mesta nad Váhom po posledný raz. Rád by som preniesol pár slov o tom, čo sme za uplynulých 12 rokov spoločne pre toto mesto spolu spravili. Dovolím si tvrdiť, že moji predchodcovia zanechali Dubnicu nad Váhom v zlej kondícii. Pred 12 rokmi v Dubnici nad Váhom nikto nevedel. V meste prekrytala korupcia a klientelizmus, predávanie mestského majetku, to bolo na dennom poriadku. Motto mojej kandidatúry vtedy bolo viac pre mesto, viac pre občana. Zaviazal som sa, že zastavím predávanie mestského majetku a ako správny ekonóm budem klásť dôraz na racionálnosť, efektívnosť, transparentnosť vo využívaní mestských financií v prospech rozvoja mesta a jeho obyvateľov. Zamerali sme sa na klinický prístup k občanovi s cieľom maximálne mu vychádzať v ústretí pri vybavovaní úradných záležitostí a vďaka spoločnému úsiliu sa nám podarilo pretvoriť našu samosprávu na službu obyvateľov. V roku 2017 sme získali certifikát systému manažerstva kvality podľa normy ISO 9001 v oblasti samosprávnej činnosti mesta. V roku 2011 sme získali certifikát systému manažerstva kvality podľa normy ISO 9001-2008 v oblasti samosprávnej činnosti mesta. V roku 2014 sme získali ako jedno z troch prvých miest Slovenskej republiky certifikát antikorupčného manažerského systému podľa britskej antikorupčnej normy BS 10500 2011 v oblasti výkon mestskej samosprávy a prenesený výkon štátnej správy. V roku 2017 sme získali certifikát systému manažerstva kvality podľa normy ISO 9001-2015 v oblasti výkon mestskej samosprávy a prenesený výkon štátnej správy a certifikát systému environmentálneho manažerstva podľa normy ISO 14001-2015 v oblasti mestskej samosprávy a prenesený výkon štátnej správy. Nedávno sme ako prvý na Slovensku získali certifikát antikorupčného manažerského systému podľa medzinárodnej normy ISO 37001. Najlepším vysvetlením sú reálne čísla a dosiahnuté výsledky. Finančné zdravie a ekonomický vývoj v Dubnici nad Váhom je dlhodobé kladne hodnotené i ministerstvom financií Slovenskej republiky. V roku 2014 figurovalo naše mesto na 15. mieste z 2930 miest a obcí Slovenskej republiky. V roku 2015 sme postúpili na 7. miesto, v roku 2016 sme usadili už 2. miesto a v roku 2017 sme opäť skončili na 2. mieste zo získa 5,93 bodu zo 6 možných. Za 12 rokov môjho pôsobenia ako primátora nášho mesta sme do jeho rozvoja preinvestovali z vlastných a získaných zdrojov viac ako 26 miliónov eur, čo ročne predstavuje v priemere takmer 2,2 milióna eur.
Všetky sféry komunálneho života v našom meste zaznamenali výrazný vzostup a skvalitnenie. Dovolte mi spomenúť najdôležitejšie investície. Úspešne sme zrealizovali prvú etapu rekonštrukcie Dubnického kaštieľa a interiéru Domu kultúry. Výstavnú miestnosť kompletnou rekonštrukciou prešla veľká sála, vrátane javiska a sociálneho zázemia. Výstavná miestnosť číslo 104 sa stala plnohodnotným výstavným priestorom. Bývalú kaviarne sme pretvorili na prezentačnú miestnosť a babkovú sálu na moderné digitálne kinové stolička. Zrekonštruovali sme, hoci i s chybami, námestie Matici Slovenskej, kde sme zo zelenej lúky zarastenej burinou vytvorili priestor, ktorý slúži občanom na pravidelné zhromažďovanie sa pri kultúrnych podujatiach. Plne sme pracovali aj na zlepšení statickej a dynamickej dopravy v našom meste. 12 rokov sme venovali príprave na vybudovanie severozápadného a juhovýchodného obchvatu Dubnice nad Váhom. Vybudovali sme cestnú komunikáciu pozdĺž Nosického kanála, ktorá čiastočne odbremenila centrum mesta preťaženej v čase dopravných špičiek. Za 12 rokov sme vybudovali viac ako 2100 parkovacích miest a kompletne sme zrekonštruovali viaceré cestné komunikácie v meste, rovnako ako i chodníky pre peších, pokladaním súvislej živičnej vrstvy. V mestskej časti Tréca sme z bývalej osobitnej a materskej školy vybudovali nový komplex pre seniorov s špecializovaným zariadením pre pacientov s Alzheimerovou a Parkinsonovou chorobou. Spoločne s Povazkou vodárenskou spoločnosťou sme projekto odkanalizovali a po zhotovení diela sme ako prvý v regióne zabezpečili kompletnú opravu verejných komunikácií žúvislou a asfaltovou vrstvou. Počas celých 12 rokov som kládol dôraz na budovanie infraštruktúry mesta, aby sme skvalitnili život občanom všetkých vekových skupín. Pre našich najmenších sme zrenovovali všetky 3 základné školy a predškolské zariadenie a zabezpečili sme, aby sa v každej časti mesta nachádzali zrenovované detské ihriská s bezpečnými dopadovými plochami. Bezpečnosť obyvateľov mesta sme zvýšili i vďaka obnove verejného osvetlenia prechodov prechodcov na hlavnom ťahu a zavedením bezpečnostného kamerového systému s viac ako 30 bezpečnostnými kamerami v meste. Na námestí svätého Jakuba sme nedávno nainštalovali v rámci pilotného projektu 3 inteligentné priechody pre chodcov. Tieto priechody máme v pláne ďalej rozvíjať. Pre skôr narodených obyvateľov Dubnice nad Váhom sme zriadili oddychový park v areáli zariadenie Dubina. Nedôstojné priestory centra neziskových organizácií sme zveladili na takú úroveň, ktorú nám závidia aj hostia zo zahraničia. Aby sme seniorov podporovali v zdravom a aktívnom spôsobe života, nainštalovali sme do exteriéru areálu 3 fitness stroje na cvičenie, basketbalový kôš a dráhu pre hru petangu. Dubnica nad Váhom patrí podľa hodnotení nezávislých organizácií dlhovo medzi najzelenšie a najčistejšie mestá v rámci Slovenska. Po novom nástupe do funkcií bola čistota v meste často kritizovaná, preto sme rozviazali zmluvu so spoločnosťou Marius Pedersen a odpadové hospodárstvo sme po 22 miliónové investície z úveru dali do réžií technických služieb mesta. Dubnica nad Váhom, čo sa odzrkadlilo aj na celkovej čistote a výstavbe mesta. Verejnosť Dubnice nad Váhom často kritizovala môj postoj športovým klubom mesta. Dokonca sa vyskytli tvrdenia, že šport v meste nepodporuje. Opak je však pravdou. Všetky športové kluby z Dubnice nad Váhom mohli slobodne využívať priestory mestského športového areálu. Práve sem smerovali viaceré významné investície, zrekonštruovali sme tréningové futbalové ihrisko. Vymenili sme umelý trávnik na ploche druhého futbalového ihriska a bývalý Apex ihrisko sme premenili na futbalový miništadión. Verejnosť sme potešili výstavou veľkorysého workoutového ihriska s zabudovanými fitness prvkami, ktoré sa radí medzi najväčšie na Slovensku. Naše mesto čakajú v nasledujúcom roku ešte mnohé pozitívne zmeny, keď dojde k realizácii započatých projektov. V tomto roku sme získali viac ako 1,4 milióna eur na rekonštrukciu Domu kultúry a ďalšie financie vo výške 144 000 eur na výstavbu výťahu. Tieto aktivity smerujú k tomu, aby sme vrátili kultúru do kultúrneho domu. Mojím želaním bolo preniesť sem mestskú základnú
materskú školu. Tento rok sme taktiež začali s výstavou novej trojdielnej materskej škôlky v areáli základnej školy s materskou školou Centrum 1. V súčasnosti máme pripravené viaceré projekty na realizáciu v celkovej sume vo výške 4,8 milióna eur. Získali sme 400 000 eur na refundáciu miest opatrovateľskej služby a v najbližšom období sa má rozhodnúť o projekte strediska triedeného zboru za 3,3 milióna eur a o hale na triedenie veľkoobjemového odpadu za 1,5 milióna eur a taktiež máme vypracovanú projektovú dokumentáciu na rekonštrukciu polikliniky za 700 000 eur a pracujeme tiež na projektnej dokumentácii na prístavbu Mestského úradu s klientským centrom, aby každý občan Dubnice nad Váhom mal prístup k informáciám nielen z nášho mesta, ale aj z webových sietí štátu. A čo je najdôležitejšie, v rezortnom fonde mesta zanechávame 2,7 milióna eur určených pre ďalší plynulý rozvoj Dubnice nad Váhom a pokračovanie rozpracovaných projektov. Vážení prítomní, všetky tieto skutočnosti sú výsledkom dlhodobej cieľavedomej práce nielen mňa, ale viacerých činiteľov a subjektov nášho mesta. Z Dubnice nad Váhom, z mesta, ktoré nebolo celoslovenské známe, sme spoločne vybudovali mesto, ktoré je prirodzeným lídrom v tomto regióne. Vážení poslanci, dovolte mi poďakovať sa tým z vás, ktorí pomohli a podporovali rozvoj a zveľaďovanie nášho mesta. Ďalej chcem poďakovať všetkým našim obchodným partnerom a osobitne jednotlivým bankovým domom, ktorí nám pomáhali pri financovaní nášho veľkého projektu. Ďakujem predstaviteľom všetkých mestských inštitúcií a osobne som hrdý na technické služby, ktoré stali z popola a premenili sa na súčasnú, modernú firmu s kompletným technickým vybavením. Držím palce Dubnici nad Váhom, aby pokračovala v nastavenom tempe a naďalej patrila medzi najúspešnejšie mestá na Slovensku. Ďakujem pekne. Tak toto je súhrn, taký narýchlo súhrn asi primátorovej činnosti počas 3 volebných období ako primátora mesta Dubnica nad Váhom. Ďakujem, že som to mohol prečítať. No a teraz, ak mi dovolíte, budeme pokračovať teda v začatom 39. nezánovom zasadnutí Mestského zastupiteľstva Dubnice nad Váhom v volebnom období 2014 až 2018. A poprosil by som uznášania schopnosť konštatovať, že v dnešnom mestskom zastupiteľstve je 19 prítomných, 14 poslancov, máme ostatných poslancov, ktorí sa ospravedlnili. Pán Marian Antal, ale ten je tu, ale je ospravedlnený za skorší odchod. Pán Dado Milan je ospravedlnený odcestovaný. Pán Sečáni William ospravedlnený pracovné dôvody. Pani Strajnárska Lubuša ospravedlnený na zdravotné dôvody. A pán Žáček je ospravedlnený, takisto uvádza ako zdravotné dôvody. Znamená, že mestské zastupiteľstvo počtom 14 poslancov je uznášania schopný. Informujem vás, že zápisnica z 38. zasadnutia Mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo dňa 6.9.2018, bola overená, čo svojím podpisom potvrdili overovatelia zápisnice. Prejdeme k zasadnutiu orgánov. Určujem pani zapisovateľku Janku Sedláčku Valigurčinovú. Je tu. Overovateľov pána Bútoru Lubomíra, ktorý tu nie je. Je to asi tu veľmi špatne prepísané, pretože je to pani inžinierka Rybárová Janka a pán Kvasnička Jan, overovateľ.
Návrhová komisia bude pracovať ja tomu neviem, prečo by nemohol byť ako overovateľom, ako zápisnice. Tak necháme pracovať v tomto zložení overovateľov, pánu Rybarovu a pána Kvasnička Jana. Návrhová komisia zložení predseda pán Poruban, prvý člen. Vážený, je to neskutočný neporiadok. Neviem, čo mám s tým urobiť, pretože pán Poruban ako predseda mi sedí, pán Pušigáto sedí mimo. Takže ešte raz, návrhová komisia, predseda Poruban Libor, prvý člen Kvasnička Ján, druhý člen pán doktor Korík Čuškarov. Dávam hlasovať o predloženom návrhu. Kto je za? Čo sa stalo? Prezentácia ešte raz. Za 14, proti nikto, nezdržal sa nikto. Znamená, že orgány budú pracovať v zložení, ako sme si schválili. Návrh programu. Návrhom programu ste boli oboznámení podľa paragrafu 12 odsek 4 zákona číslo 369/1990 v obecnom zákone. Znenie neskorších predpisov na návrh programu zasadnutia mestského zastupiteľstva zverejňujeme na úrodnej tabuli v meste na webovom sídle mesta aspoň 3 dní pred zasadnutím mestského zastupiteľstva. Návrh programu ste obdržali. V programe máme podľa materiálu 4 body. Dobre. Takže dávam hlasovať o návrhu programu. Ešte raz? Áno, je tu 5 bodov. Aj s tým 5. bodom, ktorý tam je. Takže dávam hlasovať o tomto programe. Dávam hlasovať o tomto návrhu.
12, proti 0, zdržal sa 0, nehlasovali 2. Tento návrh sme si schválili a prejdeme teda k rokovaniu. Pardon. Teda podľa nového. Má niekto niečo na doplnenie do tohto programu? Tak nemá nikto nič, tak pokračujeme. Pán Rehák, nech sa páči. Chcem 5. bod programu, aby sme o ňom nerokovali. Ešte raz? Chcem, aby o 5. bode programu sme nerokovali, aby sme ho vyhodili z programu. Ďakujem. Má ešte niekto na doplnenie programu? Jak nie, tak dávam hlasovať o pripomienke a návrhu pána poslanca Reháka. Kto je za, aby sa nerokovalo o 5. bode programu? Za 7 poslancov, proti 0, zdržalo sa 5, nehlasoval 1. Takže tento bod programu vynecháme z rokovania mestského zastupiteľstva. Tak musí byť 10 poslancov, nadpolovičná väčšina. Takže tento program nebude stiahnutý zo zasadnutia mestského zastupiteľstva. A prosím? Prosím? Áno, pretože tento bod tu nemám označený, ten posledný, preto ho tu mám len tak daný, ako není to označený ako... Ja tu mám takto vložený. Bez čísla, takže je to 5 bodov aj s týmto makové, no? Takže ešte raz. 5. bod sme neschválili, aby sme vyradili z mestského zastupiteľstva a pokračujeme teda v 5 bodoch, tak jak sme si ho schválili na začiatku. Ako prvý bod pod tlačou 1 je predložený návrh programového rozpočtu mesta na roky 2019-2021. Predkladá pani magistrát Jana Končová, vedúca ekonomického oddelenia.
Dobrý deň, prajem. Vážené dámy, vážení páni, predkladám materiál návrh programového rozpočtu mesta na roky 2019 až 2021. Rozpočet je zostavený v súlade so zákonom 583/2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, 523/2004 o rozpočtových pravidlách verejnej správy, zákon 369/1990 o obecnom zriadení, zákon 493/2001 o rozpočtovej zodpovednosti a ostatnými právnymi predpismi. Návrh rozpočtu je zostavený na 3 rozpočtové roky, pričom záväzné sú rozpočtové príjmy a rozpočtové výdavky roku 2019. Nasledujúce 2 roky rozpočtov po príslušnom roku 2019 nie sú záväzné. Návrh rozpočtu je zostavený na základe predpokladaného vývoja v roku 2019, na základe čerpania výdavkov, plnenia príjmov v roku 2018 a na základe predložených požiadaviek správcov kapitol. Rozpočet mesta pozostáva zo 7 programov, ktoré sú členené na ďalšie podprogramy. Návrh rozpočtu mesta bol na roky 2019 až 2021 zostavený ako prebytkový. Bežný rozpočet je prebytkový vo výške 1 734 243 eur. Kapitálový rozpočet je schodkový a je vykrytý prebytkom bežného rozpočtu a príjmovými finančnými operáciami. Súčasťou návrhu je aj skutočné plnenie rozpočtu za roky 2016 a 2017 a očakávaná skutočnosť bežného rozpočtového roku 2018. V dôvodovej správe sú uvedené podrobné kapitálové príjmy, ktoré tvoria 99% celkovej výšky kapitálových príjmov. Taktiež sú tam uvedené príjmové finančné operácie, kde navrhujeme v roku 2019 schváliť z rezervného fondu 150 000 eur na rekonštrukciu 2 výťahov v zariadení pre seniorov Dubina, ktoré vyplývajú zo zistených nedostatkov vykonanej kontroly NKÚ. Z celkovej výšky navrhovaných úverov 3 050 000 eur navrhujeme 2 300 000 eur na prefinancovanie projektov z eurofondov vo forme prekleňovacieho úveru. Je to na zníženie energetickej náročnosti Domu kultúry, cyklotrasa a rozšírenie kapacít materskej školy Centrum 1. Zvyšných 750 000 navrhujeme schváliť na rekonštrukciu námestia Matice Slovenskej. V materiáli sú veľmi podrobne rozpísané kapitálové výdavky podľa jednotlivých programov na jednotlivé naplánované akcie v celkovej výške 6 408 253 eur. Návrh rozpočtu bol vyvesený na úradnej tabuli a na internete dne 14.11.2018. Týmto dňom začalo plynúť pripomienkové konanie k navrhovanému rozpočtu na roky 2019 až 2021. Do zákonom stanovenej lehoty nebola podaná žiadna pripomienka k navrhovanému rozpočtu. Ďakujem. Ďakujem pekne. O tomto bode rokovala aj ekonomická komisia. Poprosím stanovisko ekonomickej komisie. Ďakujem za slovo. Ekonomická komisia rokovala o tomto materiáli a komisia neodporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť rozpočet mesta na rok 2019, vrátanie programov a podprogramov. Dôvody neschválenia by som uviedol v diskusii. Ďakujem pekne. Poprosím komisiu školstva, ktorá takisto rokovala o tomto bode. Ďakujem, dobrý deň, prajem. Komisia prerokovala tento materiál v bodoch, ktoré sa týkajú Komisie školstva, športu a kultúry, teda v bodoch 4 a 7 a v týchto bodoch odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť materiál. Hlasovali 4 členovia komisia, všetci 4 boli za. Ďakujem. Ďakujem pekne. A pred rozpravou by som chcel požiadať o stanovisko k návrhu rozpočtu pani hlavný kontrolórku. Ďakujem, dobrý deň všetkým prajem. V zmysle paragrafu 18f odsek 1 písmeno C zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení
Predkladám odborné stanovisko k návrhu rozpočtu mesta na rok 2019. Z toho dôvodu, že teda vám bol neskoro, poslancom mestského zastupiteľstva bol neskoro daný až teda priamo na rokovanie. Trošku sa mu budem venovať viac. A to aj z dôvodu, že v určitých bodoch nie je návrh rozpočtu mesta súladný. Návrh rozpočtu bol spracovaný v súlade so zákonom 523 roku 2004 o rozpočtových pravidlách verejnej správy. Mesto však nedodržalo ustanovenie paragrafu 10 odsek 4 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, keď síce predložilo na schválenie orgánu rozpočet obce v rozsahu teda bežný kapitálový finančné operácie, a to včlenení minimálne na úrovni hlavnej kategórie ekonomické klasifikácie, rozpočtovej klasifikácie, ale okrem finančných operácií príjmových pod programe 2.1, kedy tieto neboli predložené do úrovne minimálne hlavnej kategórie. K uvedenému máte v stanovisku navrhnuté opatrenie číslo 2, ktorému sa potom budem bližšie venovať. Mesto dodržalo ustanovenie paragrafu 10 odsek 3 v spojení s ustanovením paragrafu 9 zákona 583 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, keď zastavilo rozpočet mesta v rozsahu teda bežný kapitálový finančné operácie ako viacročný rozpočet. Mesto dodržalo ustanovenie paragrafu 10 odsek 6 zákona o rozpočtových pravidlách, keď súčasťou návrhu rozpočtu mesta na rok 2019 predloženého na schválenie sú aj finančné operácie v zmysle tohto ustanovenia s prihliadnutím teda na návrh opatrenia číslo 2. Mesto dodržalo ustanovenie o zverejňovaní údajov, a to článok 9 odsek 1 ústavného zákona číslo 493/2011 o rozpočtovej zodpovednosti, keď mesto ako subjekt verejnej správy dodržalo povinnosť zostaviť svoj rozpočet najmenej na 3 rozpočtové roky, pričom súčasťou návrhu je aj schválený rozpočet na bežný rozpočtový rok, údaje o očakávanej skutočnosti bežného rozpočtového roka a údaje o skutočnom plnení rozpočtu za 2 predchádzajúce roky. Vysporiadanie sa s dodržaním ustanovenia paragrafu 10 odsek 7 zákona o rozpočtových pravidlách, keď má mesto povinnosť zostaviť návrh rozpočtu podľa členenia bežných kapitálových finančných operácií ako vyrovnaný, teda celkový rozpočet, sa budeme venovať v upozorneniach číslo 1, 4 a 5. Prejdem k dodržaniu informovanosti a teda informačnej povinnosti zo strany mesta. Návrh rozpočtu bol zverejnený na úradnej tabuli mesta na webovom sídle mesta dňa 14. novembra 2018, čiže lehota na zverejnenie bola dodržaná, avšak v zmysle novelizácie zákona o obecnom zriadení účinnej od 1. apríla 2018 pri zverejnení návrhu rozpočtu mesta platia ustanovenia paragrafu 6 odsek 4 až 7 tohto zákona rovnako. Sú to ustanovenia, ktoré hovoria o tom, že návrh rozpočtu podlieha pripomienkovému konaniu. Po ukončení lehoty na uplatnenie pripomienky mesto Dubnica nad Váhom alebo orgán verejnej správy má povinnosť vyhodnotiť tieto pripomienky. Je presne stanovený spôsob v zákone, akým spôsobom to urobí, a je tam povinnosť predložiť vyhodnotenie týchto pripomienok najmenej 3 dní pred rokovaním zastupiteľstva poslancom mestského zastupiteľstva, čo takisto nebolo dodržané. Bližšie je v odporúčaní číslo 1. Preskočíme. Návrh rozpočtu na rok 2019 bol zverejnený v celkovom rozpočte, kedy nevychádza ako vyrovnaný, nakoľko je tam schodok minus 1 euro, ktorý bol spôsobený zaokrúhlovaním, bližšie v návrhu opatrenia číslo 1. Vyššiu pozornosť by som chcela venovať finančným príjmovým operáciám, kde teda mesto v zverejnenom návrhu navrhuje prevod prostriedkov z peňažných fondov z rezervného fondu, takisto bankové úvery, tak ako bolo spomínané od predkladateľa v sume 3 050 000. Ja len pre informáciu, aj keď to nie je štandardné, chcela by som vás informovať o percentách zadlženosti. Momentálne k 31.10.2018 je zadlženosť mesta na úrovni 12,84% zo skutočných bežných príjmov predchádzajúceho roka. V prípade, že by v tomto momente nastalo čerpanie týchto úverov, tak máte uvedené, ako by sa správali tie percentá, to len informácia. Čiže na záver, upozornenie číslo 1. V navrhnutom celkovom rozpočte predkladateľ uvádza prebytok bežného rozpočtu vo výške 1 734 243 eur.
V navrhnutom celkovom rozpočte na rok 2019 predkladateľ uvádza schodok kapitálového rozpočtu vo výške 4 550 402 eur a v navrhnutom celkovom rozpočte na rok 2019 predkladateľ uvádza prebytok finančných operácií vo výške 2 816 158 eur. Z týchto údajov vychádza schodok celkového rozpočtu vo výške 1 euro, čo nie je v súlade s ustanovením paragrafu 10 odsek 7 zákona o rozpočtových pravidlách. Uvedený nesúlad vznikol zaokrúhľovaním. Odstránenie tohto stavu máte uvedené v opatrení číslo 1, ja ho rovno prečítam. Hlavný kontrolór navrhuje prijať opatrenie v rozsahu navýšiť kapitálový príjem na položke 321 granty v podprograme 6.1 výstavba, a to zvýšenie položky o 1 euro z pôvodne 1 729 714 eur na 1 729 715 eur. Prejdeme k upozorneniu číslo 2. V navrhnutom rozpočte na rok 2019 predkladateľ v podprograme 2.2 sociálne oddelenie uviedol finančné operácie príjmové iba v súhrnnom stave, čiže tam nebolo dostatočne narozpočtované minimálne teda do tej úrovne hlavnej kategórie. Odstránenie je navrhnuté v návrhu opatrenia číslo 2. Hlavný kontrolór navrhuje prijať opatrenie v rozsahu doplniť zverejnený návrh rozpočtu mesta na rok 2019 vo finančných operáciách príjmových o položku 456, prijaté finančné zábezpeky v podprograme 2.2, sociálne oddelenie v sume 20 678. Táto suma v celkovom rozpočte je zahrnutá, len sa doplní rozpočtová položka tak, aby rozpočet bol v rozsahu minimálne na úrovni hlavnej kategórie. Upozornenie číslo 3. V navrhnutom rozpočte na rok 2019 predkladateľ narozpočtoval položku 614 odmeny v podprograme 1.5 kontrola v sume 4,5 tisíca eur a táto nie je zahrnutá v celkovom súhrne bežných výdavkov, avšak je narozpočtovaná vo zverejnenom návrhu, čo spôsobuje, že po premietnutí do celkového rozpočtu sa tento stáva nie je vyrovnaným, ale schodkovým, čo nie je v súlade s ustanovením paragrafu 10 odsek 7 zákona o rozpočtových pravidlách. Táto suma je však narozpočtovaná taktiež v položke 610, je tam zahrnutá, čiže na základe uvedenia hlavný kontrolór navrhuje prijať opatrenie v rozsahu odstrániť zo zverejneného návrhu rozpočtu mesta na rok 2019 položku 614 v podprograme 1.5 v sume 4500 eur v celosti. Uvedené odstránenie nemá vplyv na celkový rozpočet, nakoľko táto položka nebola v súhrne celkového rozpočtu zahrnutá. Upozornenie číslo 4. V navrhnutom rozpočte na rok 2019 predkladateľ narozpočtoval položku 610 mzdy v podprograme 2.1 zbor pre občianske záležitosti v sume 200 eur a táto nie je zahrnutá v celkovom súhrne bežných výdavkov, avšak je narozpočtovaná vo zverejnenom návrhu, čo spôsobuje, že po premietnutí do súhrnu celkového rozpočtu sa tento stáva nie vyrovnaným, ale schodkovým. A preto hlavný kontrolór navrhuje prijatie opatrenia číslo 5, a to v rozsahu zahrnúť položku 610 pod programe 2.1 v sume 200 eur do súhrnu návrhu celkového rozpočtu na rok 2019 a vyrovnať návrh celkového rozpočtu na rok 2019 zvýšením bežných príjmov v položke 111 daň z príjmov fyzických osôb v programe 1 o rovnakú sumu 200 eur. Upozornenie číslo 5. V navrhnutom rozpočte na rok 2019 predkladateľ narozpočtoval položku 631 cestovné náhrady v podprograme 3.2 Mestský dobrovoľný hasičský zbor v sume 33 eur a táto nie je zahrnutá v celkovom súhrne bežných výdavkov, avšak je narozpočtovaná vo zverejnenom návrhu, čo spôsobuje, že po premietnutí súhrnu celkového rozpočtu sa tento stáva nie je vyrovnaným, ale schodkovým, čo nie je v súlade so zákonom. Odstránenie hlavný kontrolór navrhuje prijatím opatrenia číslo 5 zahrnúť položku 631 v podprograme 3.2 v sume 33 eur do súhrnu návrhu celkového rozpočtu na rok 2019 a vyrovnať návrh celkového rozpočtu na rok 2019 zvýšením bežných príjmov v položke 111 v programe 1 daň z príjmov fyzických osôb o rovnakú sumu 33 eur. A posledné upozornenie na číslo 6. V navrhnutom rozpočte na rok 2019 predkladateľ narozpočtoval položku 311 projekty v podprograme 6.1 výstavba v sume 1682 eur a táto nie je zahrnutá v celkovom súhrne bežných príjmov, avšak je narozpočtovaná vo zverejnenom návrhu. Uvedený sám nespôsobuje nesúlad, respektíve nezákonnosť, nakoľko po premietnutí do celkového rozpočtu vrhá návrh celkového rozpočtu do stavu prebytkového, čo je v zmysle zákona možné, avšak z dôvodu zaužívanej praxe zostavovať rozpočet vyrovnaný navrhujem opatrenie číslo 6
Zahrnúť položku 311 v podprograme 6.1 v sume 1682 eur do súhrnu návrhu celkového rozpočtu na rok 2019 a vyrovnať návrh celkového rozpočtu na rok 2019 zvýšením bežných výdavkov v položke 637 služby v podprograme 1.11 Mestský informačný systém o rovnakú sumu 1682 eur. Tento posledný stav uvedený v upozornení číslo 6 výkon zistil sám po zverejnení návrhu, čiže navrhol teda zapojiť to takto, aby sa vyrovnal ten rozpočet. Máte v stanovisku uvedený aj celkový návrh o prijatí, v prípade teda prijatia týchto opatrení. Máte potom povedané, akým spôsobom sa budú hýbať tie bežné príjmy, bežné výdavky a tak ďalej. Vyjde to v podstate na celkový rozpočet vo vyrovnanom stave. Hlavný kontrolór taktiež dal odporúčanie číslo 1 v súvislosti s povinnosťami navrhovateľa uvedených, ako som spomínala, v ustanovení paragrafu 6 odsek 4 až 7, čo sa týka toho pripomienkového konania. Odporúčam navrhovateľovi mestu Dubnica nad Váhom v budúcnosti pri návrhu rozpočtu po uplynutí pripomienkového konania dodržiavať uvedené ustanovenia aj v prípade, že k návrhu neboli uplatnené žiadne pripomienky, nakoľko aj to treba považovať za vyhodnotenie pripomienok. Celkový záver návrhu rozpočtu mesta na rok 2019 po schválení prijatia navrhnutých opatrení v pozmeňujúcom návrhu odporúčam mestskému zastupiteľstvu na rok 2019 schváliť, ak teda poslanci prejavia vôľu rokovať a schváľovať tento rozpočet po pozmeňujúcom návrhu. Ďakujem. Ak máte niekto otázky, nech sa páči. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto prvému bodu. Nemá nikto nič do rozpravy. Nech sa páči, pán poslanec Wolf. Ďakujem pekne za slovo. Prajem dobrý podvečer, vážené kolegyne, vážení kolegovia, vážení občania. Ja by som len v krátkosti, Katka, bolo toho naozaj hodne. Neviem, že či si kolegovia stihli všetci popozerať a kontrolovať v tých jednotlivých kapitolách. A teraz, keby sme spustili všetci ešte my tie pripomienky, nakoľko ten rozpočet nebol prerokovaný s poslancami mestského zastupiteľstva, a tak by sme na to asi rozbili a sedeli tu do večera a neviem, či by sme nakoniec dospeli k nejakému konsenzu. Čiže ja by som chcel len poukázať na skutočnosť, že máme prijať dnes normu, ktorá bude zaväzovať nástupujúce vedenie mesta. Neviem, ja by som chcel len vyjadriť svoje poľutovanie k takémuto konaniu a zároveň by som chcel vyzvať pána primátora touto cestou, aby pristúpil ku korektnému a včasnému odovzdaniu svojej funkcie, aby zbytočne nepreťahoval proces delimitácie, aby neuzatváral zmluvy, záväzky, nevstupoval do obligačných vzťahov, ktoré budú zaväzovať budúce vedenie mesta. Ja tento predložený návrh rozpočtu nepodporujem. Nechám kolegovia na vás a na vašom zvážení. Ďakujem pekne za slovo. Nech sa páči, pán Rafaj. Ďakujem za slovo. Vážené kolegyne, milí občania. Tak ako som hovoril, že na ekonomickej komisii neprešiel návrh rozpočtu mesta, tak výhrady boli v podstate také tri. Za prvé, že je nekorektné, aby sme my, súčasní poslanci, schvaľovali rozpočet novému poslaneckému zboru, ktorý vlastne budú musieť za pár dní, keď to obrazne, plniť úlohy tie, ktoré slúbili občanom, a oni si musia vlastne stvoriť ten svoj rozpočet tak, aby mohli naplňať tieto úlohy. Druhá výhrada bola tá, že opätovne bol rozpočet stvorený bez spolupráce poslancov, čo sme už celé funkčné obdobie kritizovali. Žiaľ Bohu, neboli sme vypočutí. Čiže rozpočet musí byť stvorený za účasti poslancov, ktorí vlastne majú zosnímané potreby občanov a vedia, čo do rozpočtu patrí. No a tretia taká výhrada bola, že sme sa o tom dozvedeli
ozaj len náhodou pár dní pred týmto zastupiteľstvom. Ja viem, že to viselo na stránke mesta, ale takto dôležitý dokument musíme byť upozornení, že ide sa tam dávať a nie, že ho niekto iba náhodou tam objaví. Čiže toto sú 3 také dôvody, pre ktoré by nemal byť prijatý tento rozpočet. A ja dávam poslanecký návrh, aby sme ho stiahli z rokovania a presunuli na najbližšie mestské zastupiteľstvo. V tomto znení by som chcel, keby sme hlasovali o tomto návrhu. Môžem ja, som sa tiež prihlásiť do rozpravy tak by som možná svoj názor povedal. Myslím si, že možná veškeré výhrady, ktoré počúvam od Peťa Wolfa, ktoré počúvam od teba, možno majú trošku ako racionálny základ, ale ja si stále myslím, že s rozpočtom, ktorý dneska po tých pripomienkách a hlavnej kontrolórky, ktoré by sme zapracovali, je rozpočet, ktorý by sme mohli schváliť, pretože prechádzať z roka do roka v rozpočtovom provizóriu. Myslím si, že sme toto zažili, už niektorí poslanci zažili, že sme pred niekoľkými rokmi chodili každý rok v rozpočtovom provizóriu, ale myslím si, že pre nikoho to není dobré, pretože rozpočet sa dá stále, s rozpočtom sa dá stále pracovať a myslím si, že nové vedenie mesta dobiť na záhodí ten rozpočet skutočne môže upraviť podľa seba. V tom rozpočte si myslím, že viacej peňazí nebude, menej peňazí nebude, to znamená, že je to voľakom prerozdelenie rozpočtu. A ja si myslím, že nové mestské zastupiteľstvo si ten rozpočet skutočne môže zmeniť kedykoľvek pre svoje priority, ktoré čo určilo, ale zdá sa mi, že aj v prípade pre voľaké bankové domy, pre voľaké inštitúcie ďaleko dôveryhodnejšie, keď mesto prechádza nie do rozpočtového provizória, ale so schválením rozpočtom do následujúcich rokov. Hovorím, rozpočet si nové vedenie môže zmeniť kedykoľvek vo svoj prospech, vo svojej priority a podobné veci. Na tom rozpočte si myslím, že tam ani väčšie peniaze nebudú, ani menšie peniaze. Je to otázka prerozdelenia tých peniazí. Takže ja by som navrhoval, aby sme rozpočet pri tých pripomienkach, ktoré tu dala hlavná kontrolka, schválili. Ďakujem. Pavol, nech sa páči. Ale... Aha. Dobre, ja by som len v krátkosti, všetko, čo si povedal, si myslím, že bolo dobre odprezentované. Jediný problém a zásadný problém je tam ten, že tí poslanci, ktorí majú teraz ten rozpočet schvaľovať, nemali možnosť sa vyjadriť pri jeho zostavovaní. Teraz, ak by sme tu začali zapracovať naše pripomienky, tak tu ten rozpočet celý rozbijeme. Len zo stanoviska hlavného kontrolóra vyplynulo, myslím, že 5 pripomienok. Ja neviem, že či si to kolegovia stíhali vôbec sledovať tie kapitoly a prechádzať, kde všade boli tie nedostatky a odkontrolovať si to. My sme poslanci mestského zastupiteľstva, máme mandát, ktorý nás zaväzuje rozhodovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Môj názor za mňa vyjadrujem taký, aj keď poľutovania hodný, že áno, pravdepodobne budeme prechádzať z roka do roka s rozpočtovým provizóriom, bude vytvorený veľký tlak na nové vedenie mesta a budeme musieť zrejme intenzívne pracovať aj počas sviatkov, aby sme čo najskôr tento stav odstránili. Nie je to ľúto, naozaj mi je to ľúto a ešte raz chcem vyzvať pána primátora, aby sa zachoval korektne a dôstojným spôsobom čo najskôr odovzdal svoju funkciu nástupujúcemu vedeniu a zvolal ustanovujúce zastupiteľstvo, slávnostné ustanovujúce zastupiteľstvo čo najskôr. Ďakujem pekne. Ďakujem, nech sa páči. Pán Anta. Čo je? Anta. Dobre, tak potom neviem, ak som sa dostal Peťovú medzi to. Dobre, pán Rajec, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážený pán predsedajúci, vážené kolegyne, kolegovia,
To, čo som chcel hovoriť, veľa vecí tu už zaznelo. A takisto mi je veľmi ľúto, že tento scenár, ktorý tu bol tento rok, ja som vám upozorňoval niekoľkokrát a žiadal som, aby sme o rozpočte hovorili skôr. Tento rok to bolo dotiahnuté ad absurdum, že sme vôbec ani nevedeli, čo je s rozpočtom. Dokonca v stavebnej komisii nebolo prerokovávaný. Myslím si, že to je dôležitá oblasť. Životné prostredie, stavebná komisia, kde by boli určite nejaké pripomienky, požiadavky, či už od občanov, od poslancov, čo do rozpočtu zapracovať. Je mi tiež veľmi ľúto, že sme sa nemali tomu možnosť vyjadriť. Takže môj názor, nebudem to naťahovať, môj názor je taký, že tiež nebudem hlasovať z tohoto dôvodu za tento rozpočet, aj keď mi to je veľmi ľúto. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán Antal. Ešte nesvieti. Už. Prajem príjemný podvečer všetkým, vážené poslankyne, vážení poslanci. Ja mám len jednu pripomienku a tá by mala byť asi taká, že by mala podporiť návrh pána poslanca Wolfa. Ja som si preštudoval projekt rekonštrukcie námestia. Námestie bola téma, ktorá bola v poslednom období pomerne dosť rezonovala. A po preštudovaní tohto návrhu som dospel k názoru, že ten projekt, ktorý znova vypracovali architekti z Bratislavy, nie je dobrý. A myslím si, že 750 000 dať za rovnaké námestie, aké máme tu doteraz, je príliš veľa peniazy, takže ja takisto nepodporím návrh tohto rozpočtu. Verím tomu, že nové vedenie mesta v krátkom čase si urobí vlastný rozpočet a bude pracovať podľa neho a prajem mu veľa šťastia. Ďakujem. Ďakujem pekne. Má ešte niekto do rozpravy? Peťo Wolf, ten už povedal svoje. Nech sa ti páči teda. Dobre, aby som nehovoril zase dlho. Ja len ďakujem Marianovi za jeho vyjadrenie a hovorím, že keby sme boli konkrétni, tak by sme tu rozprávali všetci veľmi dlho. Ja som preto nechcel byť konkrétny. Marian bol konkrétny vo vzťahu k námestiu. Hovorím, že tých nedostatkov je tam veľa. Ako formálnych, tak procesných, tak aj vecných. Takže ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Jak nemá nikto nič do rozpravy, dávam návrhové komisie. Pardon, no ale tak ono je, či dobre. Takže dávam na hlasovanie návrh pána poslanca Rafaja, ktorý navrhol, aby sme tento bod stiahli z rokovania dnešného mestského zastupiteľstva. Pán Rafaj navrhol, aby sme tento bod stiahli z dnešného rokovania mestského zastupiteľstva. Dávam o tomto návrhu hlasovať. Kto je za, aby sa tento bod stiahol z rokovania mestského zastupiteľstva? Prezentujme sa. Za stiahnutie z rokovania je 8, proti 3, zdržali sa 3. Znamená, že tento bod sme schválili a stiahujeme ho teraz z rokovania mestského zastupiteľstva. Ešte žiada pani hlavná kontrolórka o slovo. Zapínajú oni.
Už aj technika končí. Ja by som len v súvislosti so schválením pozmeňujúceho návrhu chcela požiadať výkonný orgán mesta Dubnica nad Váhom, aby nesťahoval zajtrajším dňom návrh na rozpočet mesta z úradnej tabule a ponechal ho zverejnený. Ďakujem. Ďakujem pekne. Prejdeme pod bodom 2. Je návrh konsolidačná výročná správa za rok 2017 a predkladaná ho pani magistra Adriana Koncová. Nech sa páči. Pardon, pani Páleníková a pani prednostka Páleníková. Ďakujem pekne za slovo. Príjemný dobrý deň vám všetkým ešte raz. Dovolte mi, aby som predložila materiál ku konsolidovanej výročnej správe mesta Dubnica nad Váhom za rok 2017. Tak ako každý rok mesto v súlade s platnou legislatívou zostavilo v termíne do 30.6.2018 konsolidovanú účtovnú závierku za rok 2017, ktorú sme predložili auditorke pani Augustínovej. Pani auditorka 19.10.2018 dala stanovisko k tejto konsolidovanej výročnej správe, kde v správe nezávislého auditora je uvedené, že podľa môjho názoru priložená konsolidovaná účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz konsolidovanej finančnej situácie, konsolidovaného celku k 31. decembru 2017 a konsolidovaného výsledku hospodária za rok končiaci sa k uvedenému dátumu podľa zákona 431/2002 zbierky zákonov o účtovníctve v znení neskorších predpisov. Toto si myslím, že je to úplne najdôležitejšie zo správy nezávislého auditora. Čo sa týka k samotnej konsolidovanej výročnej správy, je urobená v štruktúre tak, ako vždy. To znamená, že zahŕňa zhutnený popis všetkého, čo sa udialo tak na oddeleniach Mestského úradu, ako aj organizácii zriaďovateľskej pôsobnosti mesta a spoločnostiach s majetkovou účasťou mesta v roku 2017. Áno, je tam ten časový posun, ale všetci vieme, že je to spôsobené legislatívou. Takže na konci roku 2018 vlastne prerokovávame konsolidovanú výročnú správu za rok 2017. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, ak by ste mali nejaké dotazy k predloženému materiálu alebo návrhy, nech sa páči, odpoviem. Ďakujem pekne. Pani prednoske, otváram rozpravu. Ak nemá nikto nič do rozpravy, dávam slovo návrhovej komisie. Ďakujem za slovo. Pardon, ešte predtým dám, lebo sme to preberali, tento materiál sme preberali na ekonomickej komisie, požiadam o slovo predsedu ekonomickej komisie, pána Rafaela. Ekonomická komisia prerokovala konsolidovanú výročnú správu a prijala uznesenie číslo 61/2018 a to komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu vziať na vedomie konsolidovanú výročnú správu za rok 2017. Za hlasovali všetci 7 členovia komisie. Ďakujem pekne. Tak teraz dávam slovo návrhovej komisie. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 92/2018 Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom berie na vedomie konsolidovanú výročnú správu za rok 2017. Prezentujte sa a hlasujte.
12 poslancov, proti 0, zdržali sa 2. Berieme na vedomie bod číslo 2. Prejdeme k ďalšiemu bodu rokovania. A je to pod tlačou 3. Je predloženie správy o plnení rozpočtu za prvý a tretí štvrtrok 2018. Predkladá to pani Adriana Koncová. Takže ešte raz dobrý deň prajem. Predkladám materiál správa o plnení rozpočtu za prvý až tretí kvartál 2018. V tabulkovom prevedení je zobrazené plnenie príjmov a čerpanie výdavkov za mesto a rozpočtové organizácie k 30.9.2018, to je za prvý až tretí kvartál 2018. Celkové príjmy sú plnené na takmer 57% a celkové výdavky sú čerpané na takmer 46%. Z celkových príjmov majú najväčší podiel bežné príjmy, ktoré sú už k tretiemu kvartálu plnené na takmer 83%. Veľmi priaznivo sa vyvíjajú príjmy z daní z nehnuteľností na viac ako 106% a aj dane za tovary a služby, konkrétne príjem za komunálny odpad a dane za psa, ktoré sú plnené na takmer 100%. Na tak vysoké plnenie môže mať vplyv aj vyplácanie individuálnej podpory tým obyvateľom mesta, ktorí majú uhradené všetky vyrúbené poplatky na čas. Oproti minulému roku sa počet týchto obyvateľov, ktorí načas splnili povinnosť úhrady, zvýšil o približne 600. Bežné výdavky sú čerpané na 64%, kapitálové výdavky sú čerpané na necelých 23% z dôvodu nezrealizovaných, naplánovaných investičných akcií a prebiehajúcich dokončovacích prác, ktoré sa prejavia v čerpaní až v poslednom štvrť roku 2018. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Jak nemá nikto nič do rozprávy, dávam slovo návrhovej komisie. Zase, pardon, ja stále na to zabudám Olakov už. O tomto materiáli rokovala ekonomická komisia, tak prosím predsedu ekonomickej komisie. Ekonomická komisia rokovala a prijala uznesenie. Komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu vziať na vedomie správu o plnení rozpočtu mesta za prvý až tretí štvrťrok roku 2018. Za hlasovali 7 členovia komisie. Ďakujem pekne. Teraz dávam slovo návrhovej komisie. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 93/2018 Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom berie na vedomie správu o plnení rozpočtu za prvý až tretí štvrťrok 2018. Prezentujte sa a hlasujte. Za 14, proti 0, zdržala sa 0. Tento materiál sme prijali. Pod tlačou 4 je predložená informácia o 6. a 7. zmene rozpočtu za rok 2018, predkladaná pani magistra Koncová. Takže predkladám materiál informáciu o 6. a 7. zmene rozpočtu za rok 2018. Jednotlivé zmeny v 6. a 7. zmene rozpočtu mali vplyv len na bežné príjmy, bežné výdavky a kapitálové výdavky. Zmeny boli schválené v kompetencii primátora v mesiacoch september a november 2018, nakoľko väčšia časť vyplýva z legislatívy a nepodlieha schvaľovaniu mestského zastupiteľstva. Po zapracovaní zmien zostáva saldo rozpočtu nulové a rozpočet mesta vyrovnaný. Zmeny v bežných príjmoch boli upravené o prenesené kompetencie na školách a zároveň boli tieto sumy premietnuté aj do bežných výdavkov.
Bežné výdavky v 7. zmene boli navýšené o 16 000 eur, a to z dôvodu preklasifikovania z kapitálových výdavkov v programe 1.11 Mestský informačný systém. Ostatné úpravy rozpočtu boli zmenené na základe správcov kapitol medzi jednotlivými položkami a strediskami. Ďakujem. Ďakujem pekne. Poprosím predsedu ekonomickej komisii o stanovisko. Ekonomická komisia prerokovala túto informáciu a prijala uznesenie. Komisia odporúča Mestskému zastupiteľstvu vziať na vedomie informáciu o 6. a 7. zmene rozpočtu za rok 2018. Hlasovali 7 členovia komisie zo 7 prítomných. Ďakujem pekne. O tomto materiáli rokovala aj Komisia školstva, kultúry a športu. Poprosím pani predsedničku. Ďakujem. Komisia odporúča Mestskému zastupiteľstvu zobrať na vedomie tento materiál. Hlasovali 4 členovia komisie, všetci 4 boli za. Ďakujem pekne. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Ak nemá nikto nič do rozprávy, dávam slovo návrhovej komisie. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 94/2018 Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom berie na vedomie informáciu o 6. a 7. zmene rozpočtu za rok 2018. Prezentujte sa a hlasujte. Za 14, proti 0, zdržal sa 0. Materiál sme prerokovali a berieme na vedomie. Prejdeme teda k poslednému bodu. Pod bodom číslo 5. Personálne zmeny štatutárnych orgánov organizácií zriadení mestom a spoločnostiach s majetkovou účasťou mesta. Pán inžinier Stanislav Šterba vykonáva funkciu konateľa technických služieb mesta Dubnica nad Váhom SRO, IČO 36 312 941, sídlo Nádražná 4007, PO Box 121 01841 Dubnica nad Váhom. Od dňa 7.3.2018. Čo tu zase napísané? Odkedy tam sa? Vtedy môžete, pán Rehák, proti, vymenovali ste nás 13.2. Prosím. V súlade s paragrafom 66 obchodného zákonníka sa listom zo dňa 15.11.2018 vzdal funkcie konateľa spoločnosti technickej služby mesta Dubnica nad Váhom SRO. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči, pán Rehák. Ja by som chcel pánov poslancov poprosiť, aby sme pána Šteru neodvolávali. Nech si potom odvolá nové mestské zastupiteľstvo aj s ostatnými konateľmi. Nech to je pekne pohromade a proste, aby odovzdali novým konateľom celé technické služby. Ďakujem pekne. Pán Peter Vlov, nech sa ti páči.
Ďakujem pekne. Ja by som sa chcel opýtať, že či pán Šterba má vo vzťahu k mestu ešte aj pracovnoprávny vzťah okrem toho mandátneho ako konateľ. Pán inžinier Stanislav Šterba dal výpoveď, ktorú primátor akceptoval a k 30.11. dostal ako relatívne, má výpoveď podpísanú. To znamená, že zajtrajším dňom končí ako riaditeľ technických služieb. Opýtam sa konkrétne, dal výpoveď, alebo je to dohoda o skončení? Dal výpoveď. Výpovedná doba v tej pracovnej zmluve bola ako určená, sa pýtam. Ono okrem je viacej množstvo, alebo je viacej druhov výpovedí a je to výpoveď dohodou. Dobre, prepáč, som myslel, že budem to vysvetľovať, nechcem to vysvetľovať ani poučať. To, čo tu povedal kolega Janko Rehák, si myslím, že vystihuje vecne celú tú podstatu. Je dôležité, aby vedúca funkcia, ako bol nepochybne riaditeľ technických služieb mesta, a nekončila takýmto spôsobom. Je dôležité, aby ju odovzdal riadne, aby bol pri vykonaní inventarizácie, aby odovzdal nástupujúcemu vedeniu tú funkciu. Ja rešpektujem jeho rozhodnutie, že sa rozhodol skončiť svoje pôsobenie, avšak myslím si, že by to malo prebehnúť dôstojne. Ak by to bolo výpovedou, bola by tam na základe toho, ako dlho trval ten jeho pracovnoprávny vzťah, teraz sa tu vyjadril, koľko to trvalo, to znamená, že by tam bola riadna výpovedná doba a tá výpovedná doba tam nie je zo zákona určená len tak pre zábavu. A v takejto riadiacej funkcii je naozaj dôležité, aby to odovzdanie prebehlo riadne a korektne. Keď sa bude nástupujúce vedenie stretávať s nejakými nezrovnalosťami, koho sa budú dopytovať, respektíve kto im bude odpovedať, kto im to bude odovzdávať. Prepáčte, ale ja takisto budem proti. A myslím si, že je to nekorektné. Opäť použijem ten pojem. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ešte poprosím do rozpravy, kto má. Jak nemá nikto do rozpravy, dávam hlasovať o tomto bode číslo 5. Z rozpravy tu boli dané voľaké pripomienky. To znamená, prosím návrhovú komisiu. Nech sa páči. On nepadol návrh, podľa mňa to padlo len teda... Návrh nepadol. Len návrh, ako bol taký medzi nami. No. Nech sa páči návrhová komisia. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 95/2018 Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom odvoláva z funkcie konateľa technických služieb Dubnica nad Váhom SRO inžiniera Stanislava Šterbu v zmysle paragrafu 11 odstavec 4 písmeno I zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov zástupcu mesta v štatutárnych orgánoch organizácií zriadenej mestom. Prezentujte sa a hlasujte. Ďakujem. Neprezentoval som sa. Za odvolanie 1, proti odvolaniu 8, zdržali sa 4. Znamená, že tento návrh neprešiel a je teda
stále ďalej konateľ spoločnosti. Jedine konateľ, pretože ako riaditeľ podľa všetkého je odvolaný, alebo teda je daná výpoveď podpisom primátora mesta, ktorý je hlavný štatutár. Takže konateľ ostáva, ale primátor odvolá funkcie riaditeľa. Prosím? Moment, takto. Samozrejme, že je to naša kompetencia, preto sme do tej kompetencie schvaľovali. Ale bolo to na schválenie primátora, áno? Primátor dal návrh, my sme schválili alebo neschválili. Teraz on si dal jednoducho výpoveď, dohodu. Primátor mu podpísal. Ale ako riaditeľovi. Hovoríme ako riaditeľa, nehovoríme ako konateľovi. Hej, konateľ tým pádom stále dostáva. Nech sa páči, Janko. Ja odtedy, čo som proste nebol konateľom, tak som zakladacú listinu SROčky nevidel, ale ak je to tak, že my sme schválili riaditeľa do funkcie, my ho musíme odvolávať, hej, na návrh primátora. Takže pán Šterba mohol dať výpoveď, primátor ju prijal, ale je tam ešte nejaké ale. Ale treba vidieť zakladacú listinu SROčky. A ak je v zakladacej listine SROčky, že my odvolávame riaditeľa, ako ho aj schvalujeme, tak proste bude musieť počkať na nás, kedy ho, alebo teda na nové zastupiteľstvo, kedy ho zrušíme. Ale naozaj som nevidel už dobré roky dlho zakladacú zmluvu SROčky, takže 100% to neviem tvrdiť. No, nech sa páči. A ešte ak môžem povedať, keď nastupoval pán Gašparík za primátora, ja som tam bol ani nie riaditeľom, ja som tam bol iba proste obyčajným človekom z poslaneckého radu a konateľom. A nezdúbkal som predtým, než pán Gašparík nastúpil a za 1,5 mesiaca za 1,5 mesiaca, čo som tam odrobil v zime, hej, nechcel som to nechať len tak. Ja som mohol odísť. Nenechal som to tak. Odstal som s pánom novým riaditeľom tam a 1,5 mesiaca som pracoval a dostal som až 10 000 korún odmenu od pána nového primátora, hej, čo som mal schválené od pána Červinku 20 000 korún na 1 mesiac. Takže ide o to len, že aby pán Šterba tam nezdúbkal takto vopred, nech to v kľude odovzdá, nech sa proste rozíde, nech tam bude nový riaditeľ, konateľ, mne to je jedno, kto tam pôjde, nej, ale je to neférové, aby takto zdúbkali mesiac predtým, než niekto prevezme funkciu. Ďakujem pekne. Ani ja som nezdúbkal, ja som stále tiež tu ako, takže... Hovorím, je to momentálne štádium, neviem ako. Primátor mu podpísal výpoveď, ktorá končí 30.11., ale tým pádom ako relatívne konateľom stále dostáva, pretože my sme ho dneska neodvolali. Ak by som mohla len na doplnenie, kompetencia zastupiteľstva vo veci technických služieb mesta je voliť a odvolávať konateľa. Čo sa týka funkcie riaditeľa, tam ho menuje a odvoláva valná hromada, ktorou je primátor mesta. Pán Šterba požiadal alebo dal žiadosť na dohodu o skončení pracovného pomeru v zmysle paragrafu 60 zákonníka práce a na tejto dohode sa s pánom primátorom dohodli. Áno.
boli na nej všetko veci. Vážení poslanci, vážení prítomní, program dnešného mestského zastupiteľstva je na konci. Ja za seba, pri tomu začiatku, ja za seba chcem poďakovať za tieto strávené roky, ktoré som mohol stráviť s vami. Moje pôsobenie určite dalo aj niečo, aspoň na taký malý kúsok som sa obohatil o veľké skúsenosti. A samozrejme chcem vám poďakovať všetkým za štvoročné obdobie, kde sme si aj vychádzali, aj nevychádzali, ale myslím si, ako ľudia ostaneme stále priatelia, kde sa budeme stretávať aj v najbližších rokoch, aj keď nie možno na mestskom zastupiteľstve, ale niekde v uliciach mesta Dubnice nad Váhom. Novému mestskému zastupiteľstvu aj novému primátorovi prajem skutočne veľa zdravia, veľa dobrých nápadov. Nech sa im darí, nech Dubnica nad Váhom rastie ku kráse, nech nápukuje Dubnica, nech nápukuje šport, nech nápukujú dôchodcovia, nech nápukuje všetky inštitúcie, ktoré máme dovedené mesta Dubnice nad Váhom. Prajem vám do života hodne úspechov, len tých krásnych chvíľ. Verím, že skutočne sa spoločne ešte stretneme, všetci sme Dubničani. Zajtra nekončíme, myslím si, tejto Dubnici nad Váhom a budeme sa spoločne stretávať. Verím tomu, že poznáme ruky, aj keď sme mali niekedy na niektoré názory inakšie, na niektoré veci inakšie názory. Dovolte mi, aby som ukončil toto mestské zastupiteľstvo. Pán Rehák, nech sa ti páči. Ja som chcel ešte pripomenúť jednu pripomienku, ktorú som troška zabudol, že ak pán primátor nezvolá do 10.12. ustanovujúce mestské zastupiteľstvo, tak sa budeme musieť ešte toto staré zastupiteľstvo stretnúť najneskôr 14.12., aby sme schválili rozpočet alebo neschválili rozpočet. Ďakujem pekne. Neviem, či tu nedopadne iná, že na toho 10. je to ustanovujúce mestské zastupiteľstvo. Všetko sa pripravuje k tomu, aby 10. bolo. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne a všetkých poslancov pozývam do tej našej malej zasadačky na voľaké podanie ruky a ukončenie teda týchto 4 rokov nášho spolužitia, či v meste, či na komisiách. Ďakujem veľmi pekne.